Takže ahojte ľudia, ja vás vítam môjho nového videa, kámo, a dneska je to pokračovanie z dielu, že mám pohľad stadiaľto. Takže tuto sme skončili a tuto aj začne, takže ideme si dorobiť ten baráčik, samozrejme keď nemáte odber, tak ho určite dajte a my pokračujeme v stavbe tohto môjho nového baráčiku, lebo a odber dajte, pretože sa už blížime k 1000 odoberateľov. Keď ste už u toho, tak tam môžete dať napáliť aj ten like, takže choďte dole a kam dávajte tam tie lajky, lebo my tu už skoro máme ten barák hotový. A ja sa teším, ako bude vyzerať. Sice z holiny, takže to nevadí, dúfam. Budem ako lastovička, kámo. Ale to je jedno. A prečo? Ja som už minul holinu, kámo. Idem si naťažiť ďalšiu, lebo sa istra mňa rýchlo minula. Takže tak. No okej, kámo. Už ťažíme. A kde mám holinu? Tu. Bum, bum, bum. Tu už kameň, aha. Tak to je super. OK, ťažíme tú holinu. A teším sa už na môj nový baráčik. A potom, keď si dostávame ten baráčik, tak by sme tam mohli nastaviť, urobiť si 2 postele, jednu si dať hentam a druhú si zobrať sebou. A do toho pri tú postel, čo budeme mať v baráku, si urobíme spawn point. A keby sme umreli, tak sa spawníme v mojom domčeku. Takže to by bolo úplne super. Keby to tak bolo. A možno, že aj bude. Teraz by som potreboval sa vystavať sem. Bum, bum, bum. OK, znečíme to. OK, toto tiež. Za chvíľu bude večer. Už asi aj je. OK, už zapadá slnko. A na ďalší deň si dokončíme baráčik. Nie, že na ďalší deň, že akože v realite, ale tuto v Minecrafte. Takže tak. Toto je len začiatok. A neviem, či som to nemal urobiť takto. Oblok nižšie asi mal, že? OK. Tak to som trochu pokašľal. Ale vlastne ja to musím ešte aj strechu urobiť. Takže som to zase tak aj nedokašľal. OK, to je jedno proste a jednoducho. Ideme to dorábať. OK, bum, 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 bum. Dúfam, že sa mi v tom dome nespálne nejaká výčka. OK, tak to bude veľké zle. OK. Máme tu baráčik, urobíme si strechu krásnu a budeme mať hotovo. To nie je super. No. Len, OK, tu máme dieru z nejakého dôvodu. Ale pokračujeme. Mne sa strašne zle stáva z tohto pohľadu, ale challenge bola challenge, takže musíme to splniť. OK. Posledná holina, ideme sa naťažiť. Bum. Dúfam, že mi sa nikto nevojde a nikoho nestratnem vonku. Ovce áno, ale dúfam, že nie nejakých zlých týchto mobov. Prosím, že nie.
Prosím, že nie, fakt. No nechcel by som hneď v druhom dieli zomrieť. Ale tak, možno sa nám podarí, možno nie. A dneska to bude asi... bude to mať... Toto bola len taká, že... challenge. No, asi sa mi to... Uvidíme, či sa mi to podarí. Ešte máme dosť času, tak môžete. A napíšte mi komentár, čo by ste ďalšie z Minecraftu chceli vidieť. Ja si ich veľmi rád prečítam, tie komentáre. A na nejaké možno, že aj odpoviem. Takže tak. Takže ja budem veľmi rád, keď dáte komentár. A my už máme dosť holiny podľa mňa. A som videl pavúka, to nie je moc dobré. A je tu dokonca aj skeleton, takže o to horšie. No, a ja ho tu ešte aj počujem. Tak to je super. OK. Už budeme mať za chvíľu aj strechu. A tak. OK. Keď počujem zombíkov, to je úplne najlepšie, ale tak čo sa dá robiť, no. Ale že počujem ich, že riadne. Tam môžu byť už ticho? Asi nie, že? Mne strašne zle stáva z tohto. Ale že strašne. Yes. Kámo, kde som to dal? Ja som to dal správne, kámo. Jo, kámo. Yes. Ja sa radšej... Kámo, nemôžem spať, lebo sú tu monštra. Nemyslíš vážne, kámo. Ja si tu dám teda ten crafting. Dám si tu takto, toto. OK. Ne, toto sa mi tu nepáči. Urobím si tú väžu. Malú. Tak. A OK. Teraz neviem, čo budeme robiť, ale nemám skoro nič reálne. A neviem, či si neurobím meč a nepôjdem ich trochu trochu zabiť. Ale tak môžem to risknúť. Nemôžem tu spať. Neviem, či ich tam nepôjdem vyzabíjať. Ale počkáme, kým odídu, len ja nemôžem... Jo! Prosím, zaspí. Jo! Už je asi ráno. Počujem ich. OK, tu je. Yes. OK. OK, kamo, zdochli. Všetci. Tam ešte jeden horí. Kamo, nie, on je pod stromom. Dobrá, umeral. A OK, kamo. Môj baráček je už plne dobre zaistený. OK, ne, to nie, toto nie. Ja neviem, že kde urobím to okno.
asi tuto jedno a asi tuto jedno ešte. Robím takto dlhé. Urobím si pec. Len nemám dosť kameňa. No, jeden kameň potrebujem. Jeden kameň. A asi viete, čo idem urobiť. Zobrať si ten jeden kameň. Keď už sme tu, tak si môžem zobrať aj pár piesku. To budem potrebovať. Potrebujem 6. Takže hotovo, máme 6. Bum. Zatiaľ to budem mať takto. Urobíme si pec. Tak. A s čím to necháme vypiecť? Čo ja viem? Napríklad, neviem, uhlím? Len či tu je vôbec nejaké. Akože neviem, či by nám jedno uhlie stačilo, alebo aj viac, ale neviem. Tu máme uhlie. Tak. OK, to je strašidelné. Ono mi padlo dole. Je tu zombač. OK, našťastie. OK, to ma celkom bolelo. Nie, ja potrebujem tam vyliesť. Jo, kamo, mám to. OK. Kamo to, koľko tam bude? Tak, to mi asi stačí. 4 mi stačí. A tam je aj iron. Kamo, tak idem tam. Len už by som asi mal ukončiť video, už celkom dlho natáčam. Takže čaute ľudia, toto bola taká mini dvojdielová séria toho, ako hrám z tohto pohľadu. Takže keď sa vám tento mini diel páčil, tak by som bol rád, keby ste dali odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Ahoj!